Verme, že dnes bude všetko v najlepšom poriadku, či už z hľadiska hráčov, rozhodcov, atmosféry a že sa napíše ďalší pekný príbeh. 7. zápas v Steel Arene sa začal. Ten ale nebol úplne optimálny. Petráš vďaka nemu mohol zaútočiť. Zakončenie, toto už ale môžeme nazvať náznakom príležitosti. Bol tam Patrik Lamper. Michalčín s Tomkom to urobili dobre. Trošku zaváhal následne Grón. Príležitosť, Rabčanov výstrela. Nezostala v lapačke, išla tesne vedľa po strele Krivošíka. Na robotu Justina Leeho. Odolal jej šedivý Lamper. Kľučka mu nevyšla na Valacha. Aj napriek tomu môžu ísť domáci dopredu. Zaútočiť sa odhodlal Rogoň a Rogoň dáva gól! Záver 4. minúty. Domáca 77. Patrik Rogoň. Poslal to medzi nohy Eugena Rabčana. Myslím si, že nepreženiem, ak poviem, že sa cíti ako doma. A teraz sa cez Valacha presadil. Nebol to najistejší zákrok Eugena Rabčana. Myslím si, že podobne si to bude vyhodnocovať aj on sám. Málo prerušení v úvodnom dejstve. Rosandič skúsi to z rohu pásma. Nie, ešte to vrátil Bučkovi. Bučko, to by bol veľký sviatok, ak by Martin Bučko skóroval. Že sa mu to v tejto sezóne nepodarilo, ale samozrejme je na to najvyšší čas. A pol do konca prvej tretiny Banská Bystrica opäť zviera súpera Galipe. A Riečický to má v lapačke. Toto sú presne zákroky, o ktorých som hovoril. Potrebuje to aj Domino občas takto chňapnúť a zlepšiť si sebavedomie. Veľa striel na ňo zatiaľ nešlo. To bolo ale nebezpečné. Rogoň, výborné prebratie puku. Rogoň aj ohrozil backhandovo bránku Eugena Rabčana. Poslal ho Krivošíkovi. Ten vyriešil situáciu dobre. Rosandič ešte to šperkoval. Mikuš. Ten si už neraz v sérii nepochutnal na Eugenovi Rabčanovi. Pekné mikrosúboje zvádzajú títo dvaja borci. V poslednej chvíli opäť rozohrával domáci strážca. Jeluš. Jeluš s duchom. Ešte to krásne Mikuš ponúkol Petrášovi. 2-0 pre Košice, tak toto bola parádička od Tomáša Mikúša. Tu je spôsob, akým Jeluš zaviedol puk do útočného pásma. Poslal ho Mikušovi viac menej na rukavicu. Ale Tomáš to urobil všetko správne a núka sa mi povedať, že aj exkluzívne. Domáci sa bude dýchať ešte lepšie. A možno najkrajšia finálna prihrávka celého štvrťfinále. Bartoš. Rabčan nešiel za pukom a takmer prišiel trest. Liščínsky to ešte nahadzoval pred bránku na Plochotníka. Nevinne vyzerajúca situácia, ale videli ste, čo z toho napokon bolo. Ešte ostal Zigo na ľade, ale už je uťahaný a zodpovedala tomu aj jeho prihrávka. Lee teraz dal takmer vlastný gól. Ešte príležitosť pre Havrilu. Opäť Jakub Ferenc. Pekná krížna prihrávka. Jeluš, gól! Nie je to Jeluš, ale Liščínsky, ktorý naozaj na svoj zásah spred včerajška nadväzuje. Režia sa vracia ešte k strele šedivého. Domáci museli ísť do stredného pásma. Práve tam bolo to prestriedanie, ale nie kompletné. Liščínsky ešte ostal na ľavej strane. Už možno premýšľal nad tým, že pôjde na striedačku. Ale dostal sa napokon cez Stránskeho. Dnes tá dynamika mladých borcov ako Liščínsky, Jeluš, Repčík jednoducho na Baranov platí. Stránsky sa príliš nevyznamenal. Naopak v koncovke Mišo Liščínsky opäť parádny.
Galipe iba s naznačenou strelou, už sa pripravuje Rogoň naskočiť na ľad. V tejto chvíli sa sily vyrovnávajú. Galipe, Kukuča pri odraze. Kukuča to posiela vedľa. Iba do rukavice Michalčina. Uňho si ale puk vyzdvihol Petráš. Petráš zakončoval do konštrukcie bránky. Tej vonkajšej. Krát hrali 7 zápasy a úspeli v 3 prípadoch. Teraz mohol uspieť Patrik Lamper, čím by bol zápas zasi uzatvorený. Ešte Rabčan drží svojich. Jeluš trápi Galipého. Jeluš dával to backendovo možnosť na 4. gól. Mikúš mohol mať 2 zásahy vedľa svojho mena. Galipe posiela na Lukasa. Miklucha na ľavej strane, strela z prvej, Turnbull, ešte možnosť Kukuča, 1-3. 2,5 minútky pred koncom riadnej hracej doby, hra bez brankára. Banskej Bystrici vychádza a Kukuča sa po 4. raz tejto sérii presadzuje. Takto Turnbull pracoval po ňom v Valách pred Riečickým a Kukuča si odsledoval ten odraz puku. Poslal to hore ponad Riečického aj ponad 2 súperových hráčov, ponad Ferenca a Chovana, ktorí tam už ležali na ľade. Valach chce ísť ďalej. Rosandič zakončuje vedľa, ďalší icing. Ukaz diagonálne, Turnbull vyzdvihol si puk. Lukas pred bránkou, príležitosť. Kukuča mohol byť dvojgolový. Expresne rýchly puk do predbránkového priestoru, kde Kukuča mal hokejku. Tak predsa len je z toho tlak Banskej Bystrice. Zatiaľ iba s 1 gólovou odozvou. Vysel nad priepasťou, prehrával sérii s Banskou Bystricou 1-3. Ale zvládol zápasy číslo 5, 6 a dnes aj ten 7. Košice sa stávajú 3. istým semifinalistom Tipsport ligového ročníka 25-26. No a Vlastimil Vojnár si môže poskladať notes, zasunúť ho do vrecka a už o pár minút poďakovať svojim zverencom za solidnú sezónu.